Boží pokoj vám nesieme Heveniu Šalom Alechem. A skutočne nie je ničoho lepšieho a kvalitnejšieho ako Boží pokoj. Aj keď sú ľudia a zlo, ktoré sa snaží zničiť človeka. A o to sa pokúšali aj kráľ Herodes. Bol krutý vládca. Nechcel sa vôbec pokloniť dieťatku, ale chcel ho zabiť. Len aby on neprišiel o svoj trón. Mudrci však dostali vo sne od Boha pokyn, aby sa už do Jeruzalema nevracali. Jozefovi sa vo sne ukázal anjel a povedal: Vstaň, vezmi dieťa a matku a uteč do Egypta a zostaň tam, pokiaľ ti nepoviem, lebo Herodes chce dieťa zabiť. To je Božia moc.